Moja žena celú zimu snívala o letnej grilovačke. A tak som si povedal, že jej to splním. Najprv som to tam musel trošku poupratovať, lebo to bolo celé od peľu a prachu a keď som to mal hotové, tak som sa pustil do prípravy. Keďže obaja milujeme ribeye steak z Lidlu a pilos camembert plný bielkovín, tak som hneď vedel, čo budem pripravovať. A úplne brutálna je táto Parkside uťahovačka, ktorá je zároveň aj korenička a solnička. To nevymyslíš, to je extrém. Grill som si fajne rozohrial na nejakých 175 stupňov a mohol som tam dávať steak. Jo, a keby ste chceli vedieť, tak grill mám tiež z Lidlu. Keďže máme obaja s Andy momentálne minikat, tak som k tomu všetkému prihodil ešte nejakú zeleninu a môže sa to podávať. Ja si úprimne myslím, že ten steak vyšiel úplne dokonalo. Takže jediné, čo zostáva, je zavolať Andy. Ona bola väčšinu času preč a keď prišla, tak som ju rýchlo posielal do izby, takže teraz už len stačí, nech si zavrie oči a teda. Grilovačka na balkóne. Wow. Ty kuky, môžem už okúšať. No poďme jesť, ideme baštiť. Guys, randičko nikdy nemusí byť úplne dokonalé. Stačí, keď spolu strávite nejaký ten quality time a vo vzťahu to dokáže urobiť obrovský rozdiel.